Dnes som v Národnej rade predložil za stranu Hlas sociálna demokracia návrh, ktorý hovoril o tom, že zákon, ktorý má de facto rušiť nemocnice v našich regiónoch, v našich okresných mestách, aby bol tento návrh z rokovania stiahnutý. Ide o zlý návrh, ktorý bol urobený od zeleného stola v Bratislave. Ľuďmi, ktorí v živote v nemocniciach, ktoré chcú rušiť, neboli. Ľuďmi, ktorí dokonca nikdy nestáli ani pri lôžku pacienta v nemocnici či na ambulanciách. Chcel som a dúfal som, že tento návrh na stiahnutie tohto nedoodborne pripraveného bodu pripraví aj Sme rodina. Ale bohužiaľ, Boris Kolár, ktorý ma prenasleduje po nemocniciach, keď sa tam zjavím, tak on tam príde do 2-3 týždňov a ktorý sľubuje, že toto rušenie, transformáciu lôžok nepodporí, tak mohol tento problém vyriešiť a on ho nepodporil a aj vďaka hlasom Sme rodina tento návrh o rušení akutných lôžok v našich nemocniciach bude na prerokovaní v parlamente a je veľmi pravdepodobné, že aj prejde. A to, že naozaj sa budú rušiť nemocnice, nie tu v Bratislave, ani v krajských mestách, ale u vás doma, vo vašich okresoch, a že už je asi aj rozhodnuté, ktoré tu budú, o tom svedčí aj to, že šéf reformného tímu, pán Dvořák, dnes povedal, že zverejnenie zoznamu, ktoré nemocnice sa bude rušiť, urobia až po komunálnych voľbách, lebo tak sa dohodli. Lebo keby ho zverejnili skôr, tak nikto v komunálnych voľbách zo zástupcov vládnej koalície nemôže uspieť. Opakujem, reforma nemocnica nedá robiť bez tých, ktorí sa to týka, nedá sa robiť bez lekárov, sestier, zdravotníkov, primátorov, starostov či županov. A tá reforma, ktorá je predložená tu, do tejto budovy parlamentu, je presne o tom. Je to o nás a bez nás. Je to, ako by ste stavali dom od strechy a nie od základov. Je to zlý návrh zákona a my v Hlase sociálna demokracia budeme bojovať všetkými silami aj s vami v regiónoch, aby tento návrh nikdy neuzrel svetlo sveta v realite našich nemocníc. V realite našich regiónov, kde by už po tomto návrhu žiadne nemocnice nikdy neboli. Držme si palce.